No dobre, a aký plat ste mali doteraz? Koľkokrát ste už túto vetu počuli na pohovore? Chceli aj vás takto nachytať? Alebo ste budúcemu zamestnávateľovi povedali, koľko ste zarábali sami od seba? Po novom sa vás už budúci šéf nesmie pýtať, koľko ste zarábali u predchádzajúceho zamestnávateľa. Viete, aké práva vám ako zamestnancovi prináša nový zákon o rovnakom odmeňovaní? Pozrite si toto video do konca, oplatí sa. Ďalšia situácia, ktorú určite poznáte. Uchádzate sa o prácu, no z inzerátu nie je jasné, aký plat vlastne nakoniec dostanete. Hoci uvádzajú mzdu v inzerátoch museli firmy už skôr, nový zákon túto povinnosť posilňuje. Informáciu o nástupnom plate alebo jeho rozpätí musíte dostať ešte pred pohovorom, teda musí byť jasne uvedená už v inzeráte. A ešte jedna zásadná vec. Viete vôbec, ako vznikla suma na vašej výplatnej páske? Doteraz výška platu závisela len na voľnej úvahe šéfa. Táto éra odmeňovania podľa sympátií sa definitívne končí. Jún 2026 prináša mzdovú férovosť. Sledujte nás, aby ste boli pripravení na mzdovú revolúciu.